Európska únia je spolok štátov, ako si už aj ty Rasťo vravel, starší viac ako 60 rokov, ktorý je založený na voľnom pohybe osôb, tovaru, služieb a kapitálu. Toto je veľmi pekná idea a pokiaľ sa Európska únia tejto idei držala, tak napredovala. V tých rokoch aj zaznamenávala hospodársky rast, teraz už zaznamenáva najmä stagnáciu, krízu. V kuse sa rozpráva o kríze a v kuse sa všetci tvária, že to je niečo, čo prišlo zvonka, jak počasie a my musíme len počkať, dokým to prehrmí a potom už bude znovu dobre. A toto si myslím je aj najväčší problém Európskej únie a aj nás. Na tú pôvodnú myšlienku sa dávno zabudlo, medzičasom v Bruseli sedí 60 000 úradníkov na čele s komisiou, ktorá nebola priamo volená. Je to orgán, ktorý vydáva záväzné, platné rozhodnutia, ktoré my musíme dodržiavať, či chceme alebo nechceme. Akurát občas dostaneme možnosť to akože demokratickou cestou v Národnej rade nejak posvetiť. Nikto týchto ľudí nevolil priamo a tých 60 000 úradníkov, ktorí tam sedia, tak oni do veľkej miery, čo teda do určitej miery aj chápem, musia obhajovať svoju existenciu, lebo veď na čo tam sú. No tak potom vymýšľajú stále nové a nové pravidlá. Regulácie, taká regulačná zúrivosť. No a teraz tie negatíva toho nášho vstupu. Aby sme sa my do Európskej únie dostali v 98. roku, čo na tú dobu dokážem pochopiť, napriek tomu, že to vnímam ako negatívum, je, že sme museli spraviť obrovské množstvo ústupkov. Tie prístupové vyjednávania v podstate neboli vyjednávania. To bolo prijatie nejakých podmienok, ktoré nám boli dané a my sme v podstate viac menej so všetkými súhlasili. Výsledok toho je, že Slovensko dnes má de facto zlikvidované poľnohospodárstvo. Museli sme odstaviť funkčnú atómku. Cukrovary, teda neviem všetky, alebo okrem jedného na Slovensku zanikli preto, lebo pravidlá Európskej únie, to sa tu bere ako niečo sveté, o čom sa teda nesmie diskutovať. Aby nebol pri tej politickej elite príliš veľký odpor voči aj úplne nezmyselným pravidlám, tak máme tu eurofondy. Eurofondy ničia našu spoločnosť, korumpujú najmä slovenské politické elity. Je to niečo, ako keď biely človek medzi Indiánov doniesol ohnivú vodu. Na chvíľu to bolo dobré, ale potom tie účinky boli katastrofálne. Ďalší problém, ktorý s týmto priamo súvisí, je ten, že na Slovensku máme mimoriadne veľkú korupciu, nedávno zverejnený prieskum nás dal na 3. priečku, čo je teda výsmech na to, že chceme o sebe hovoriť, že sme civilizovanou krajinou. No tak samozrejme tá korupcia, ona priamo súvisí s eurofondami. Veľa politikov, špičkových politikov je priamo zainteresovaných na eurofondoch, už jedno akým spôsobom. No nikto si nebude príliš veľmi ústa otvárať a bojovať proti nejakým nezmyselným pravidlám, respektíve bojovať proti tomu, keď Slovensko je vyslovedne znevýhodňované. Výsledok je potom taký, že 45% potravín, ktoré sa na Slovensku predajú, aj zo Slovenska pochádzajú. Tým sme na chvoste Európskej únii. A to nie je len toto, tu stále viac a viac. A keby sa to ešte aspoň uberalo celé dobrým smerom, ale keďže sa na tú pôvodnú myšlienku zabudlo, voľný pohyb kapitálu, osôb, tovaru a služieb, čiže sloboda, menej štátu, menej regulácií a robí sa presný opak, vymýšľajú sa stále nové regulácie, tak toto je veľmi nebezpečné pre našu krajinu a o to nebezpečnejšie, že na dlhé roky tu nie je nejaká šanca, že by sa našla taká tá širšia politická vôľa, obzvlášť keď počúvam kolega Blahu rozprávať, tak že by sa našla politická vôľa naozaj s tým niečo urobiť. Európska únia si totiž kladie zlé ciele, respektíve, aby som bol presnejší, kladie si protichodné ciele súčasne. Na jednej strane chce byť najkonkurencieschopnejším hospodárskym priestorom sveta, to je pekné, kto by to nechcel, zároveň chce byť priestor s najvyššou sociálnou ochranou, s najvyššou environmentálnou ochranou a neviem čo všetko. Toto sa nedá splniť. Keď 10 000 eur má stáť presídlenie nejakého bobrika huževnatého pri výstavbe diaľnice a množstvo iných úplne nezmyselných pravidiel, keď človek nesmie pracovať viac ako 48 hodín týždenne, aj keby veľmi chcel, preto lebo nejaký úradník v Bruseli rozhodol, potom nemôžeme zároveň chcieť byť najkonkurencieschopnejším hospodárskym priestorom sveta. Slovensko samozrejme s týmto nič nespravilo, lebo je veľmi malé, ale slovenskí politici, slovenské politické elity môžu spraviť jednu vec.
môžu aspoň bojovať za národné záujmy tejto krajiny. Nemám teraz na mysli mať plné ústa o národno-štátnych záujmoch a so všetkým súhlasiť, čo z Bruselu prichádza. Ale naozaj občas povedať nie. My sme najchudobnejšia krajina eurozóny. Majte pochopenie, keď nebudeme sanovať súkromné španielské banky. Na to bohužiaľ momentálne nik nemá odvahu. Já myslím, že kdybychom se ptali lidí na ulici, co to je EFTA, že určitě 99,9 bude krotit hlavou a vůbec nebude tušit, na co se jich